Ježiš, jaké číslo majú poliši? 158. Jasné, 112, jako ten program v telke. Jasné. 112, prosím. Áno, dobrý večer. Chcel by som ohlásiť mafiánske preberanie brince. Sekundičku. 112, prosím. Dobrý deň, prosím vás. Som tu, jak je Mnichová Lehota, jak je nejaké štrkovisko, alebo čo, ja som sa tu včera vysypal na motorke a dneska ráno som sa tu prebral a nemám sa ako dostať odtiaľ. To ten kokot pojebaný. Boli ste svedkom trestného činu? No som dojebaný, celý som dojebaný, ten kokot ma tu počul zavíjať z tej fabriky celú noc a ten kokot na mňa jebal tu. Rozjebaný som sa tu vyjebal na motorke. Včera? Áno, včera. Áno, teraz som sa prebral. Vydržte na linke, mám tu iný hovor. Kokoti vyjebaný, skurvený. 112, kde sa nachádzate? V aute. Taký malý tranzit. Starý, neviem, no asi chrobák. Vydržte na linke, mám tu iný hovor. Ale ja tam mám kamaráta v nebezpečenstve. Haló? 112, môžete na nohy? Nie, som na nohy do piče, ale som holý, bosý, rozjebaný, zima mi je. Do piče, nemám sa ako dostať. Tenisky som nechal vonom, všetko mám rozjebané aj z motorku v kanáli, do piče, a ako sa dostanem teraz domov, nemám ani kokot, som rozjebaný úplne. Chvíľočku strpenia. Piče. 112, prosím. No, ja stále čakám, môj kamarát je v ohrození životov. Áno, chvíľočku strpenia. No haló? Že on ma posul celú noc zavíjať, že on na mňa jebe. Kto tam? Ja si ho chytím, ty kokot! Ja si ťa chytím, ty kokot! To čo bol?